Takže čaute, vás zdravím. Prišiel som vám nejak najavu fakty, vypadá. Takže Trveľovce, čas Múrka, vidíme dáš od roku 2010, sme videli. Ešte vopred sa ospravedlňujem za kvalitu videa, telefón nový sa mi pokazil. Som nekatý celým foťákom, tak takto. Toto vidíme. Celkom pohode. Zatiaľ vidíte, zapadla. Na druhej strane, keď ide od Múrky, tak sme chceli ísť kamarátom tak takto. Zapomína. Ukáž môj bicykel. Trošku zaplatený. Starý, ale fúka vietor, takže ak nebudete dobre počuť, tak ja za to nemôžem. Keď sa potom blížim tam, tak tam mi to dozdíte, že vyššie vidíte. Je to, narobil samozrejme aj sneh. Takže v podstate tu máme takú menšiu Lučenskú prieradu, som sa povedal. Priateľstvo Island. Hej. Kamarát tiež. Tam. Takže je to tu naozaj dosť cesta. Ja vám to potom ukážem. Hej, tak ešte na tejto strane je niečo také, vidíte, ja som na kopčeku. Takto. Kopček. Teraz sme prišli. Trveľovce. U nás to až také není, ale tu na Múrke vidíte, tu to až také není. Ipel je tam samozrejme zapihnutý. Na druhej strane sú Mikušovce. Tam to až tak nevidno, áno, ale ešte je to nezakliklené. Ospravedlňujem, musel som sa preložiť. Vidíte, máme na sebe gumáky, ale nejako to nejde. Ja som už 4-krát spadol do vody, keď som sa pokúšal ísť s tou cestou, čo som vám vravil. Vidíte, je to tu. Počkajte, zložíte si. Je to tu také celkom dobré. Takže vidíte, aká je voda. A zatiaľ bol iba tam, kebyže dojde do stredu. Čo sa dá užiť, ty kot? Není to nejak dobré, ale takže znova ideme. O chvíľu sa dostaneme k tej ceste. Tam to začína nejak. Vyššie zaplatie. Ja to teraz stopnem a zapnem, keď budem na ceste. Zatiaľ. Takže sme tu, kúka veci nevidíme. Je to postupová cesta. Vidíte, je to tam takto celé. Ideme sa pozrieť dole. Začína tá cesta. Stane to vlastne by ste mali zrovno, tam kde je to, započiť. Ale je to tam celé pod vodou. Vidíte, je tu dosť veľká voda. Skús ešte ísť ďalej. Vidíte. Zrejme tam vrieské opice. Takže je to veľká voda naozaj. Máme tu druhú Lučenskú priehradu. Takže takto je to. A ešte nevravím, tam ďalej je teda zóny. Takže
Dobre, teraz sa ideme k Keneni, ale tam už iba vychádza z koryta, kebyže ešte trošku naprší, tak je. Takže sme tu. Tu je také blato, sa šmíka. Keď sme prišli stade, tu sa to začína. Iba sa to pomaly vytrháva z hrádze. Takže. Kebyže ešte naozaj trošku naprší, tak kamarát tam ide zase, ale nejak vidíte ten Iper, ja neviem. Vidíte? Je to také no skoro sa vyleje. Ja vám to nejak budem chcieť akože priblížiť. Ja obídem stade to, idem naspäť, tam ako som prišiel a prídem stade to a obídem. Tak a sme tu. Ja. Sa tu začína. Papiči. Ospadnem sa. Takže toto je ten Iper spomínaný. Tu je hrádza. To už nie, toto už je vyliaté. Vidíte, takže takto to ide. Takže takto to je. Pre osobné auta je to osobné auta je to ťažké prejsť, by zapadli, ale pre traktory je to relatívne ľahšie, by som povedal. Nie až tak celkom ľahké, ale ľahšie to je pre traktory. Je to naozaj, čo k tomu dodať. No kebyže tá voda ešte naozaj naprší, tak sa skôr to vyleje. Sa ospravedlňujem. Samozrejme sa ospravedlňujem aj za kvalitu videa, čo som už povedal, ale ak ste nepočuli, tak zopakujem. Môj nový telefón sa mi pokazil, no proste spadol mi a dotykový, tak čo k tomu dodať. Takže som zobral moju prvú Nokiu, čo som. Takže takto aj vypadá, tak kvalita videa. Je to tak, no. Takže pre tie osobné autá je to ťažké, ale pre traktory je to trošku ľahšie, ale obávam sa, že aj tak. Takže to teraz stopnem. Ešte niečo, takže ja idem s kamarátom ešte pozrieť tamto dozadu ďalej. Tamto. Sme počuli nejaké ako volanie o pomoc. Išli sme ďalej, chceli sme počuť ten hlas, ale bol to omyl, nevadí, ale tu je zase väčšia voda, stúpa. Voda stúpa, vidíte, tie kvety. Aby som vás neklamal, tak v lete, keď som tu bol, tak tie kvety narastli aspoň na takejto výške. Takže asi pomerne takto rastú tie kvety, možno aj vyššie. No oni sú teraz tak približne už zaplavené, dajme tomu, takže a ešte je tu hrádza, dole je jama, takže naozaj je to dosť veľká voda. Na druhej strane ten Iper zase už tak nejako klesá, ale celkovo tam je to vyliete. Takže ja to stopnem a dám ďalej, takže zatiaľ.